Martin Kukučín Prečo Adam Chvojka spáva teraz už doma? Čítaj Ivaneli. Stalo sa to v podháji roku, ale rok neviem dla mena, vlastne dla čísla. Práve sa zavádzala v krajine žandarméria. Šéfom, čiže fírom žandarmérie okresu, kde leží obec podháj, stal sa guláči Ferenc, rodák hen spoza ani on, ani jeho podriadení nevedeli slovensky. Mohol si gratulovať, lebo v okrese bola vzorná verejná bezpečnosť. Zlodejov nebolo, aspoň takých nie, ktorých by bolo treba chytať. Aj ináč obyvateľstvo bolo veľmi jámbor, ako Ferenc báči mu každý referoval. Ale pán Ferenc pri tom všetkom dla úpravy musel sa orientovať v svojom revíre. Popísal si mená osôb, s ktorými mal výhľad, či tak, či inak, prísť do úradného styku. Teda richtárov a úrady svedské, cirkevné i školské, bachtárov i hrobárov, zvonárov i hájnikov, bačov i kraviarov, valachov i horárov. A ako každý svedomitý žandár, hľadel zaplniť i rubriku ďamus, podozrivých ľudí. Vypadla mu dosť biedne. Podozrivých nebolo. V podháji sa pomýlil a medzi podozrivých napísal vicerichtára Adama Chvojku. Miesto neho medzi úradských vniesol meno Ištvána Putroša, cigáňa, čo za dedinou mal otrhanú kolibu. Omyl nepobadal ani Ferenc, ani vicerychtár Chvojka, ani Richtár, ba ani cigáň Ištván, ktorý by bol Vary ostatný, ktorý by bol proti tejto zámene osô protestoval. Konečne by chvojkovi koruna nespadla, by sa i volal štvánom. Nie, že by bol chvojka, dajak potáraný človek, ale preto, že náš Ištván bol ctihodný cigáň. Kul klince, reparoval retiasky, ak sa ohnívko roztrhlo, bol vôbec kováčom. Pravda len vtedy, keď mal uhlie, čo veľmi často chybovalo. Ďalej, keď mal mech doma a ten bol viac u sámka v krčme založený ako v kolibe. A konečne, keď bolo porištiatko na hámričku v celosti. A to bývalo často polámané. U Ištvána bývali často cigánske soaré, ktoré neraz obrátili sa vo válku a v nej hlavným inštrumentom býval spomenutý hámriček. Bitka sa skončila zlomením porišťatka a prebitím pár cigánskych hlav. Pravda, diera na hlave ľahko zrástla, ale porisko, keď sa zlomí, nezrastie. Ináč Ištván nekradol nikdy v svojej dedine. Ak v dedine dačo zhynulo, to bol pôvodcom daktorý cigáň z druhého chotára. Ak dakto kradol, to bola len jeho žena, on najviac ukryl, čo sa na jej dlhé prsty prilepilo. A čo mohol múdrejšie vykonať? Mali ju snáď vyhnať alebo prezradiť pred celou Európou? Nie, radšej trpel on, než by ženu v jej nešťastnej náruživosti nepodporoval. Preto i žena ho mala rada, i každý, kto ho znal bližšie. No a Adam Chvojka je nad moju chválu vysoko pozdvihnutý je človek o svoju obec vysoko zaslúžilý. Vyše 20 rokov jej slúži verne a spravodlivé. On je vlastne pod kancelárom. Okolo neho sa richtári presýpali ako uhnielačené hrušky, ale on v svojom vicerichtárstve pretrval všetky systémy a zmeny osobné. Vyznal sa v obecných i stoličných kaukľoch ako málo kto vedel každému poradiť ani rodený advokát. Ľudia ho mali radi, iba jeho žena Dora mala dve veci proti nemu. A to, že pije. A ktože vyleje, bránieval sa náš Adam. Čerta by sa ja pohol v úrade, keby nepil, všetko by sa prevrátilo. Veď aj pravdu mal, kto príde medzi vrany, musí kvákať ako oni. A moc porekadiel by sa našlo, čo by nášho Adama zastali. Veď pálenka tak patrí do úradu, ako kolomaž k vozu. Vez sa len bez kolomaže, ako ti budú kolesa vyspevovať. Tak by šlo i v obci bez pálenky. A aké by to boli bohaprázne počty, keby v nich nestála historická klauzula za každou položkou. I tem stvorilo sa. Ďalej mu vytýkala žena, že nechcel spávať doma. Nuž toto je vec háklivejšia, nedá sa ľahko odbaviť. Ale predsa treba uviesť i jeho obranu. Na čerstvom povetrí je zdravšie, ospravedlňoval sa Adam. Že miloval čerstvý vzduch, nie divu. Vyrástol na Salaši, dva roky bačoval. A tu privykol po spartansky spávať. Kde omrkol, tam i ľahol. Keď sa oženil, pravda, Zabudol trochu na čerstvý vzduch, ale pozdejšie zazmu mu začal dávať prednosť, menovite, keď sa dostal do úradu. Večer si tak trochu prelial, skoro každý večer. Ak mal trochu rozvahy a nohy mu ako tak slúžili, vyvliekol sa na šop a tam si pospal do bieleho rána. Domovšie len vtedy, keď už nevedel, čo robí, nuž a tam sa mu najlepšie nevodievalo preto dával takú prednosť šopu. A to nie len svojmu, ale každému, i cudziemu, ak ležal mu pod rukou. Za to nezaslúži chválu, že zanedbával domácnosť. Veď i to vtáčatko sa pred večerom do svojho hniezda utiahne, nie je to rozumný človek a kresťan, a k tomu ešte vicerichtár v podháji. Áno, zaslúži si, aby ho starší ľudia napomenuli, ale zas ani to nemožno schváľovať, čo stvárala jeho žena Dora. Ona chcela vonkoncom narobiť v dedine pohoršenia, že však ona dobre vie, čo jej muž po cudzích šopoch zháňa. Ale nevykonala nič, ľudia zahriakli ju jednohlasne. Více Richtár chodil za fľaškou, to vedel celý svet. Ale aby chodil za ženami, to mohlo skrsnúť len v žiarlivej hlave našej Dory. Mal veľký nos, a pritom kľapkavý, vlasy mal riedke a nerovné, ako by mu ich myši boli obsekali. Pre ne mal meno opršanec. Vôbec nebolo na ňom ničoho, čo by bolo mohlo Dorinu žiarlivosť podoprieť. Nied v podháji vdovy, ani obstarnejšej, čo by bola s vicerichtárom ploty pliedla. O dievkách a vydatých zbytok i hovoriť. Dora mala petoro detí, z nich dvoje umrelo. Zostali dvaja synovia a jedna céra. Boli zlé jazyky, ktoré na Doru to i to hovorili, že vraj Adam sám nevie, kde a ako ho požehnanie prenasleduje. Že veru, kým on je na čerstvom vzduchu, za ten čas Dora toto a onuo, ale keď deti podorastali, zlé jazyky umlkli. Céra mala celú tvár po materi, a nozmala po otcovi. Synovia zas zdedili po ňom prítulnosť k pálenke a čerstvému vzduchu. V zime bývali totiž v pálenici, v lete valašili na salaši. A tak vyšla i Dorina nevinno znajavo. Pán Ferenc ani sa v okrese dobre nezohrial, keď sa prihodilo čosi neslýchané. Gazdovi Mordkovi zhynula najtučnejšia Jarka. Museli ju kto si nad samým ránom z ovčiarne ukradnúť, lebo Mordko mal celú noc lámavicu, iba čo nad ránom oči zažmúril na svoju veľkú škodu. Mordko letel hneď k Richtárovi. mordkuľa za z ujčinej dorduli. Richtár dal záležitosť Adamovi v tých veciach skúsenému a pridelil mu i dakoľko boženíkov. Adam s nimi sprehádzal celú cigánsku kolibu Presliedil celé jej okolie, no nenašlo sa nič, čo by svedčilo proti Ištvánovi a jeho nevinnej rodine. Tak sa chodilo za milou jarkou až do večera. Mordko sa musel uspokojiť len s vedomím vykonanej povinnosti. Z uznanlivosti pozval Adama i jeho spoločníkov k samkovi. Mordkuľa nešla darmo k starej durduli, vzala durduľa sito, pichla mu do lubu nožnice, a obe ženy, držiac na nožniciach Sito, čarili. Svetý Peter, svetý Ján, zjav sa nám, kto tú Jarku vzal. Či horný, či dolný sused, a či ten a ten. A tu spomínali mena podozrivých ľudí. Sito sa pri každom skoro mene zvrtlo, ale najväčšmi pri cigáňovi i štvánovi. Ten ju vzal, nik iný, rozhodla durduľa. Probujme ešte raz, prosila ju Mordkuľa, ktorá nechcela nikoho len tak obviniť. Začali znova a volali na pomoc nie len Petra, ale aj iných apoštolov. A tu sa si to tak tuho myklo, že padlo až na zem. Povedám, ten ju vzal, dotvrdila Durduľa. Počkaj len, ja mu tak porobím. A ako? pýtala sa udivená Mordkuľa takže musí z jarky podhodiť čo hneď iba papričky, ak ju celú už zjedol. Ale podhodiť da čo musí a ty hneď zvieš, kto je. Mortkuli nešlo tak o to, aby sa zlodej vynášiel, ako o to, aby sa vynašla jarka, a to ak len možno celá. Viete, ujčina, mne z paprčiek nič, keď mi nedá jarku, riekla jej. A ak ju hneď zarezal a zjedol, len mňa ty neuč, kto ju vzal, musí sa vyjaviť do 7 dní alebo týždňov, mesiacov alebo rokov. Ja mu tak porobím. A tak nemôžete, aby hneď ešte dnes do poludnia Moja dievka, moja vec je iba do 7 dní alebo týždňov ale sa neboj, čo budeš 7 rokov čakať zlodej musí prísť. To by bola robota, aby neprišiel. Mordkuľa videla, že už nemá čo do siedmých dní robiť. Šla domov a robila, čo prišlo. U samka bola zábava veľmi znamenitá. Najprv sa spomínalo, aká tu bola Jarka. Mordkovi rozprával, od ktorej pochodila ovce, kde a kedy sa uliahla. Litrovka za litrovkou prichodila a tu sa rozprávalo o všakových zbojníkoch, čo ovce vedeli tak ukradnúť, že ovce sami za nimi bežali i cez dve stolice. Prišli i porcie solenej baraniny, čo samková žena uvarila a úrad i s mordkom ich v komore pojedli. Potom sa hovorilo o vlkoch a medveďoch, čo stvárajú medzi statkom na holiach. Tak sa prešlo na prajzov, ako náš regiment hnali celý deň samou cibuľou a mrkvou, čo bola tam posadená. Večer zakončil sa prudkou škriepkou medzi Adamom a Mortkom a síce, či by bola Jarka zhynula, keby bola bývala baranom a či nie. Vicerichtár vravel, že by bola zhynula a Mortko, že by nebola Ako Akože by ti Jarka zhynula, keby to nebola Jarka, ale baran, no nie, povedzte, vyzýval úradských. Ale nebol baran, bola Jarka, bránil sa Adam. Veď keby bol baran a nie Jarka. Ach, iď, osopil sa naň Adam. Kdeže ti bude baran, keď je raz Jarka? Ale sme povedali, že keby bol baran. Ľaľa, bude ma tu znevažovať tento mamľas. Var neviem, čo je baran a čo je Jarka, ha? Okríkol ho vicerichtár. Tuto, idem sa ťa duriť, keď si ty vicerichtár. Čože? Aký tuto mudrc? Vracal mu Murtko. Hľa, aby si neutržil dačo, hrozil mu Adam, lebo ak ťa raz šuchnem. Ale ty? A čože si ty, obecný sluha? Čo? Ani tvoj fundament nebol hoden, kričal Adam. Môj fundament! Poď, ja ti dám fundament! A prvej než si pomyslel, už nesedel Adam u samka za stolom, ale pred odvermi. Marš! kričal naň mordko. Ber sa kochy vymetať! Juj, tri tisíc hrmen okovaných, tak to ma znevážiť. Na mušky ťa dám, i tvoj fundament ešte, ty jeden. Ale vidiac, že nik ho už nepočúva, umlkol. Len pre seba hundral. Za moje ustávanie, takto sa odlúžiť. Nedal bys ho obesiť, i tak dosť statočnejších vyselo. Ach, keby ťa bol dolapil, keby. Ach, nech ťa čerti vezmú tam, zažičil o hodnú chvíľu Mordkovi a pozbieral sa z do dverí. A ja teraz pôjdem vo meno Božie domov. Ako chce, pôjdem. Dora nech vidí, že som nie taký. Pôjdem, o, pôjdem. Várne mám kde? A nemám dom od fundamentu? Hej, pôjdem, pôjdem. Ale aby bola večera. Lebo ak nie, všetko na hrobu. Všetko a dora na vrch. A čože, ty striga zubatá, Var sa bojím, ľaľa, mám s tebou milóny, vyplatím ťa hneď a hneď, nechcem pol nového. Dala si dve kravy ako iná, nuž, a čože chceš, čo zapáraš do mňa, trlica štrbavá. Takýto bojovný duch ho podsadol na ceste domov. A udatnosť každým krokom rástla. Zabijem ťa. Ani nehýkneš, ak ťa zabijem. Len sa ma dotkni jedným palcom, coky. Sekeru sem, periny posekám. Čo mne periny? Ale ja do nich liesť. Ja? Ťaj, ale som ja paplúch. Tam lež si, lež pre mňa. Ja mám inakšie periny. Čo, ja musím ísť domov? Tento obrat sa v ňom zjavil, keď došiel na most, z ktorého bolo vidno jeho dom, a v ňom ešte svetlo. Hm, nespí, čože čaká? Ale ísť? Hach! Zaknísal sa ako bútľavá vrba, keď sa vietor do nej oprie. Buď si tam, vyvaluj sa, ale ja, ja mám svoj fundament. Tu je charakter. Láska po čerstvom vzduchu zás ho premohla. Pri potoku stála Valchoveň teraz pustá, pred Vianocami sa v nej súkno váľalo. V nej je ohnisko, pravda, bez ohňa a kotlíka, ale za ním veľká hrba vlny, čo stupy zo súkna nevyžúvali. Vstúpil do valchovne a zavrtal sa do vlny. Ja ti poviem tam, kochy, tri tisíc, ale budeš spomínať. Ale mňa vysotiť, ja som gazda, a ty čo? chotárky nožiť. Ja ti dám, barana, škamravec. Dám, bude mať krpce, nové krpce. Krpce, remence. Oplan, oplan, fundament, tu je. A vo Valchovni je o chvíľu ticho, len čo čuť chrapot Adamov. Mesiac vyšiel a osvietil dedinu. Z vršku, na ktorom sú vykopané jamy, kde švábka zimúva, spustil sa mladý cigáň z dosť ďalekej dediny, zatináš ho ištvána, ale sa teraz hnevajú. Na pleci nesie mordkovú jarku, pravda zarezanú. Hlava jej celém dolu cigáňovými prsami. Ležala celý deň v jame, zarezaná jarka, a ako večer padol, prišiel si po ňu, pohotovú, zať nášho ištvána. Stúpil na most pri Valchovni, tu počuť krik od krčmy Samkovej. Cigán sa hodil do tône, pristúpil k Valchovni. Začul z dnuka Adamov chrapot. Odchýlil dvere, mesiac zasvietil na Adama. Aha, Adam, iste opitý, zasmial sa cigáň. Zhodil Jarku do Valchovne. Počkaj, teraz ti dám, čo si ma korbáčom vyťal. Zarečieš sa ty, počkaj. V dedine bolo zastícho, ticho. Cigán sa pustil do roboty. Otvoril Jarku a vysnoval z nej vnútornosti. Bude mi ľahšia, pomyslel si pritom. A teraz si kľakol konča Adamových nôh a začal ho vyzúvať skrbcov. Adam cítil, že čo si pri ňom šuchorí, ale svete myslel, že to žena. Dora ho za každým zobúvala, čo raz sa zatáral divnou náhodou domov. Pomaly, pomaly, ja som len tak, prihováral sa jej. Vyzliekal ho z noha víc. Nie, nie, chod si sama, ja len na lavici. Zodel mu kožuštek i vyzliekol z košele. No, choď už, ja spím, prikry zima. Cigáň sa preobliekol do šiat Adamových. Postavil si i jeho čiapku na hlavu, a obul sa i do jeho krpcov. Svoje šaty cigánske, zasmudené, obliekol Adamovi. Čo dojedá toľko? Jedoval sa Adam už vážne, keď ho cigáň obliekal. Ľaž a spí! Ja ta nejdem, keď raz poviem. Nejdem! Čo by ja šiel? Ja na lavici! Cigáň sa zahľadil na preoblečeného Adama. Ešte myslel, že nie je všetko v poriadku skočil gohnisku a rozotrel medzi dlaňami dakoľko uhlíkov. Začiernené dlane vyutieral si na tvári Adamovej, na vlasoch a hrdle. Čo sa pritiera toľko? skričal polozobudený Adam. Povedám, nejdem a nejdem. Čo ma hladíš? Ruky ani drapačky. Ľaž a spí, kľampa. Ja nejdem do postele, chod si. Cigáň mu chlpil vlasy, Adamovi sa pozdalo, že sa Dora na ňom vrši. Ľaľa, čo bude robiť? Málo ich mám a tie mi vyškube. Nepôjdem just. Čo ťa hneď čert vezme? Cigáň mu priložil vnútornosti z jarky k lícu. Adamovi sa pozdalo, že to tvár Dorina. Boskávaj, neboskávaj, ja nie, nie. A keď sa to od neho nehýbalo, odsotil to od seba. Choď ta veci ako ciageľ, paskuda. Pán Ferenc chodil sám osobne po niektorých dedinách tejto noci. Tak na svitaní ohlásil sa u podhajského richtára. Po dlhom vysvetľovaní sa dozvedel, že včera v noci zhyula Mordkovi jarka. Pán Ferenc si umienil v tichosti zašera navštíviť cigánsku kolibu a jej okolie čo si akoby ho volalo, že darmo nepôjde. Prešiel so svojím malým lampášikom okolie koliby, vošiel do nej samej, svietil si do všetkých kútov. Nikde, aspoň podozrivého nič. Spali v nej len cigáni, všakovak pomitorení, alebo sa robili, že spia. Sklamaný a v zlej vôli bral sa do dediny. Na valchovni zazrel odchýlené dvere. Čo keby tam dačo bolo? Vstúpi a tu náš Adam a pri ňom, pri ňom ovčie droby. Ferenc divne vyskočil od radosti. Postavil zacigánčeného Adama hore koncom. Šlo to dosť ťažko, ale šlo. Adam nevedel, kde je, kto ho zbudil, čo chce s ním. Videl len tú lampku, ktorá ho šla o oči pripraviť, tak mu do nich si vietila. Videl ďalej, že je nie doma a že pred ním nestojí Dora. Ferenc s ním tuho diškuroval, ale Adam nerozumel slovíčka. Divil sa, čo toto má byť. Dlho trvalo, kým rozoznal, že pred ním je žandár s nasadeným pagnétom. Dora ho poslala, aby ma doviedol domov. Blislo mu hlavou. Bol by mu utiekol, ale žandár trímal ho za plece. Čo ma ťahá, či som dedinu vypálil, bránil sa rozsrdený Adam. Ferenc podvihol pesť a držal ju Adamovi pred samým nosom. Próbuj, cigáň Haramia. Ak som cigáň, ty si duplom, skríkol Adam. Povedz, koho som kedy ozbíjal. Miesto odpovede pocítil náš Adam Ferencovú kolbu na pleci. Chceš sa byť? Len ma šuchni ešte raz, ja som tiež od úradu a inakší ako ty. Marš ku Richtárovi, marš, skríkol Ferenc a prehodil mu vnútornosti cez plece. A čože to za kutle? Nahneval sa Adam a hodil ich na zem. Kto chce kutle jesť, nech si vláči, ja som vice Ferenc mu ich prehodil ešte raz a ukázal mu za pest skríknuť. Próbuj, próbuj. Adam vidiac, že je tu sám. Nezhodil ich, ale vyšiel pokojne pred válchoveň. Stúpil na pažiť, na nej čerstvá rosa. Zachladila ho na nohy. Až teraz obadal, že nemá krpcov. Obzrie sa dôkladnejšie, vidí, že má cigánske šaty na sebe. A čože je to? vykríkol. Ký mi to čert urobil? Vedia ja som ako cigáň. Ferenc miesto odpovede sotil ho od chrbta rieknúc. Marš, cigáni! Adamovi prebrali sa dokonale driemoty. Porobila mi kási striga. Len prečo? Iba ak Dora, že som večerne prišiel. Hí, a ja mám droby z mordkovej jarky. Ťaj, čo ja budem robiť? Všetko prischne na mne. A keby ho aspoň žandár poznal, poznámosti by ho snáď prepustil. No konečne u Richtára sa všetko vysvetlí sklonil hlavu, aby ho ľudia nepoznali. A tu ho stretla Dora, niesla práve vodu. Zastala, zadívala sa. Ja hneď, že ju len cigáň ukradol, skríkla a odbehla s vodou domov. Pán Fír, ja som vicerichtár a dám chvojka, prihovoril sa Ferencovi, keď vošli tam do prázdnej uličky. Ja, opakoval ešte raz, udrúca v prsia, keď videl, že Ferenc ho nerozumie. Ja, Adam Chvojka, próbuj! Doložiac jediné slovo, ktorého Ferenc užíval a ukazujúc mu na knižku, kde boli úrady zanesené. Ja, Adam Chvojka, vicerichtár, próbuj! Ferenc zastal, rozmýšľal, čo vlastne chce ten človek. Vyrozumel, že mu opakuje akési pohanské meno, ukazujúc pritom na seba a knihu, čo mal Ferenc za mundúrom. Otvoril teda knihu a skutočne v rubrike podozrivých našiel a prečítal. Cigáň Ádam Chuvojka Cigáň Ištvan Putroš, ja Vicerichtár, vysvetľoval Adam. Ja nem cigáň, doložil Maďarčinou, ktorú nevedel, kde zhabol. Ty cigáň, ty, kričal Ferenc. Ja, vice Richtár, bránil sa Adam. Próbuj, zahrozil mu pesťou, vložiac knihu za plášť. Marš! Redz mu, keď je Nemec, povzdychol si Adam. Len ako tam u nich hovoria, keď nevie ani slovensky. Divil sa v duchu. Tak šli dedinou k Richtárovi. Cestou, kto zazrel cigáňa so žandárom a videl, čo cigáň nesie na pleci, každý sa pobral za divným sprievodom. Dora tiež hneď odbehla do mordkov, že zlodej je už tu a že je to cigáň. U Durdule justo vyšlo na site. Divila sa mordkuľa. Kto by si to bol pomyslel, že už dnes ho chytia? Musela mu dobre porobiť. Bežala k Richtárovi, lebo z mordka po včerajších štrapáciách u samka nič nebolo. Ležal na posteli ako otrávená mucha. Keď dobehla k Richtárovi, tam bol už plný dvor ľudí, menovite roztopašnej mládeže. Adam sedel za pecov a klonil hlavou. Ešte sa nedal znať. Chcel si s Richtárom medzi štyrmi očima to odbaviť, lenže Richtárka ustavične sa kutila v izbe. Len ho na mušky a do chládku, vravel Richtár. A hneď i vytiahol známe želieska a podal ich Ferencovi, ktorý až teraz chápal, čo Richtár vraví. Adam predstúpil pred svojho Richtára, obrátil sa k nemu plnou tvárou. Žmurkol naň, či ho nepoznáva. Richtár mu i pozrel do tváre, ale nič nepobadal. Odplul si. Utrieme ti rypák od pečienky, ty huncúd. Ferenc mu dal medzi tým na ruky ruženec. Dajú ti tam pečienky, kujon, Hneď by jej z tvojho chrbta korbáčom nasekal. Čo mi je z toho? kričala mordkuľa, keď je meso u čerta. Na, vezmi i toto, hodila mu kutle k nohám. Najed sa ty Kotloš, ani ho nepuste, obrátila sa k Richtárovi. Kým nezjaví, kde je meso. A čo budeš s ním robiť? Pásy z neho drať. Korbáčom ho, veď on pojaví. Ej, ja by ho, keby mala korbáč, ja... Ale nerob mi tu sodomu, okrýkol ju Richtár. Ešte ani nevieš, čo sú to za droby. Neviem, lebo ich neznám. Z našej jarky, veď vidím. Povieš, kde je meso? Povieš? Letela doň, len do vlasov sa mu pustiť. Šidlom ho pýchajte, kým sa nevyjaví, radila Richtárovi. Veď on potom otvorí ústa. Ale netáraj, to len tak šidlom. Šidlom iným ho neskrotíte ja by sa tiež chcela aspoň raz najesť z mojej Jarky. Adam videl, že lepšie už s ním nebude, odhodlal sa k najhoršiemu. Riekol predstavenému. Richtár, ale ma nepoznáte. Veru, toč som s tebou kradol Mordkovú Jarku. Srdil sa Richtár nad dôverným oslovením. Vedia som váš vice, Richtár, Adam Chvojka. Pretreli si oči, vzali ho k obloku, a poprizerali sa mu dôkladne. Čože sa mi prizeráte, riekol rozhnevaný Adam. Či ste ma nikdy nevideli? No, už vlastnej smrti by sa skôr nazdal, ako vás takto, kmotre, riekol konečne Richtár. Čerti vám posvietili, za cigáňa sa preobliecť a ešte tvár si zamaľovať. Povedzte, čo ste to zmysleli? Ako? A ja neviem, kmotre, dobrým to nebolo. Dáka bosorka, včera som pekne sedel s mordkom u sámka. Vypilo sa, pred polnocou sa šlo. Ja som sa vyvalil vo valche. A tuto tento nemý čert ma tam vyňuchal. Že by ja o Jarke vedel, povedám dáka striga. A veru dobre, skočila doň richtárka. Čo nejdete domov spať ako poriadný a statočný gazda? Či sa vám treba po kútoch povaľovať? Len aby moja stará nezvedela toto, prosil ich Adam. Zakáž váhu, aby netiekol do Dunaja. Zakáž ohňu, aby nepálil. Potom pros mordkuľu, aby zachovala dačo pod pokrývkou. Predpoludním Dora vedela všetko. Ťažkú mal prácu Richtár, kým Adama vyslobodil z rúk Ferencových. Ťažkú mal Adam prácu, kým sa odcigánčil. Umil sa, Odhodil cigánske kocny, ale More nikdy neodmie zo seba. V Podháji volajú ho už iba More. Ištvanou ho zaťa hneď v ten deň. Z Jarky sa našla iba predná lopatka a z Adamových šiat chýbal kožuštek. Bol už prepitý u Žida. Adam More Chvojka je dodnes vicerichtárom, ale spáva vždy len doma.